Čaute, tak dnes natáčame FIFA 14 a som tu s bratom Adamom. Čaute. No, a ja hram za Juventus, ako vidíte, tu som vpravo. A ja som vľavo. Dobre. Tak poďme na vec. Ja si dám domáce dresy. A ja. Obidva budeme domáci. No. Dáme herní nastavení. Dáme si 4 minúty. Rozhodcu. Japoncako. Dobre, ale neviem, kde je. Dáme si Ford. Robert Ford. Dáme si jaký ten štadión. San Siro. Park princov. Dobre. Dobre. Sezóna. Podzim. Zima. Jaro. Však tu sa nič nemení. Všetko je to isté. Ale dáme leto. Denní podoba. To je jedno. Dáme hodín ráno. Ne. Najskôr môže byť 12:00, dobre. A teraz nastavíme rýchlosť šprintu. Ešte. Tak. Rýchlosť šprintu dáme 100, aby to bolo super. A zrýchlenie dáme koľko? 55. 55? Áno. Nepřesno strely to nič. Rýchlo strely nič. Už nič? Dobre, takže teraz ako? Dobre, hrám zápas. A ideme na to. No, teraz skúsa ja precvičím. Počkať. Dobre. To bolo krásne. Tak budeme ísť hrať? Áno, ideme hrať. Ja hrám na joysticku, aby ste vedeli. A ja na klávesnici. Tak bude to komentovať aj tento. Neviem, kto to je. Tu máte zostavu. No, hráme. Zdravíme všechny fanoušky fotbalu a těšíme se, že nám oba dnešní soupeři předvedou. No, poď. Ideme a šmiknem ťa. Subotič. Daj Rojsovi. Poď. Dobre. Pozor. Dobrota. Offside. Gigi to má. Tak. Neprešla prihrávka. Posunú. Nevadí. Áno. A veď po čiare. A šmikni ho, dobre. Au. Dobre, dajme Lewandowskiemu. Super, zachytenie prihrávky a zrýchli. Ale neprešla prihrávka. A teraz vegetarián. No a poď, šmikni ho tu. Áno. Nesmí prejsť. Super. Lewandowski a ešte v Dortmundu. Výborne. To je super. A Samoa. Otáčaj. Ale zase si to pokazil, vydal. Hrať s brankárom Van der Vaart. Subotič. A tam zliecela. Nevie asi chodiť. Posunú po čiare. Super lopta. Veď, sám. Zrýchli. A Budeš šmíkať. Výborne. A nevadí. Super rodený od Gundogan. Gundogan. Výborne. A teraz zrýchli. Bomba na bránu. To čo bolo? Vstávaj! Lewandowski a je to gól! Borussia Dortmund, vegetarián. Nevadí, otočíme to. Pretoč to. Je tam! Ideme. Áno, solo krásne. Áno, nie! Máš ho. Ale pupa! Krásny gól, Carlos Tevez, je to tam! Výborný gól, hlavička, rybička. Je to gól, Tevez. Ľuď, Borussia. Tak vykartujeme sa dnes. 3 červené, 2. Uvidíme ešte. Gundogan. Royce. Marco Royce to bere na seba. Royce. Ale preruš to, výborne. Zruš ho. Výborne, stávaj. A rýchle šprinty po loptu. Dobre, stávaj. Výborné zachytenie. Ide do 16. Prihrává Leland. Slabá prihrávka. Skoro.
Ale vieš mi dávať. Vegetarián. Vegetarián je ostrova. Ty vole. Výborne, Buffon. GG. On to vybil? Ale z Petlanu nakonec slízne brankář, protože tenhle nebezpečný pokus z dálky spole. Dobre, hráme. Tak ta rána nebyla Ideme do centru. brankář Ale sám. Výborne, GG. Výborne. Pekne to točil do brány. jenom rok. Druhá strana. Počkaj. Ej, nakrátko, nesmú rozohrávať. A zrýchli, zober mu loptu. Prerúb ho. A centruj. Výborne. Super. Ale, Á, no a zrýchli. Výborne, daj mu to behu. Pozeraj ho. Offside. Ne, šprintuj. Trud máš. Ale to ty si pomaly Radzem. Vučinič. Subotič. Potom musím dať hrať Pogbu. Ale to sme mohli ísť do breaku. Vučinič to skazil. Hraj sám. Baščukovský. Ej, ober ho. Super nahrávka. Makaj za ním, makaj. Zrob ho. Áno. Áno. Ty vole. No, ale zase si to pokazil. Super, robím ich aj malé deti. Ale... Dobre, super. Držení míče. Brusie má viac. Tak to musíme hneď napraviť. Daj mu. A výborná. Pozor na tú penálku. Bomba. Áno. Som tu nahrať na druhej strane. Super. Nevadí. zákrok. No a teraz skúsime niečo. Pripísal si na svoje skore Wenderfer prvý zákrok. No a skáč. Pozor na to. On tesne vedľa na Nevadí, poďme. Do maximálního výskoku, ale nedokázal být usměrně Zrob ho. A Pozor na tie kľúčky. že tento pokus po rohu neskončil. máte za ním. Poď, vegetarián. Čo zakoptal som sa. No super. Výborne. Už ho Si ho prerušil. zrušil. Rozhod sa. Pískaj. Už nesmie ťa prejsť. No, dobre, čo? Áno, super rozhodca. Daj mu kartu. No určite. Vučinič. Žltá. Za takú blbosť. Nemohl stáhnout a připravit tak svůj tým o jednu z Dáme brankára kopnúť. Skúsim to na centrova na Roysa. Zastavil som prihrávku. A zrýchli. Čo? A je to polčas. Aha, Prvý polčas je za nami. tak nevadí. A pôjdeme do druhého počasu. Výborne hráme. No, tu nám môžete vidieť. Strely 5-4, na bránu 3-3, drženie míče, to sa mi nejak nezdá. Obrany zákroky 12-0, no, výborne GG. Dobre, môžeme ísť ďalej. Aha, obranné, nebrankárske. Chceš niečo striedať? Hej, chcem. No. Soupiska. Takže... Dal by som náhradu Aubameyanga. Tu je Pogba. Tu je Aubameyang, jasné. výborný hráč Pogba. Ale Lewandowski sa posunie do stredu, alebo na Pogba ide na ľavo. pravé krídlo. A Blaščikovského dáme do stredu na miesto Dobre, ja Bentera. mám. A Benter pôjde dole a poviem tam Aubameyang. Dobre, ja to mám. Tak môžeme ísť. Dobre, Poďme do druhého polčasu. ideme na to. A ide Aubameyang. S číslom 17. No, poďme na to. Pogba, musíš nám vyhrať zápas. Aubameyang, kľud. Ale kde si to nahral? Royce, rob sám. 1 na 1. Áno. Áno. Super. A teraz ho Super, Royce. skončil si chlapec. Ale, a menšie lagy. Odkopni to. Dobre. A poď, sám. Zrýchli to. Šmitli ho. To. Ale hneď na druhom ma zastaví. Teraz ho musím prerúbať. Ne! Dobre, výborne. Lewandowski, čo to je za prihrávku? Buffon, výborne. No. Pogba, rozbehni sa.
Co tam je? No tak, nám to spadlo, ale nevadí, hráme ďalej. Poď, vegetarián, sekni ho. To bola švigáčka. Zrychli, daj mu do behu. Menší Ale lagi. vučiniť a... Máme faul? Áno, máme faul, výborne. Tak, ale to si myslíš, že nakrátko, ale to nerozhoráme, no. Zmeniť exekutora. Pogba, veríme ti. A bolo to nakoniec nakrátko. Posun ho hore. Výborne, Pogba, bomba! Super, Pogba, ale nevadí. Si to mal viac zadelovať. Nevadí, super, Pogba. A už nám bieži 75. minúta. Ale Pogba, stávaj. Výborne, ale... Áno, poď do šance, poď. Fantastická šance. A nic z toho. Čičuva vychytal. Je zlikvidována. Fantastický zákrok. Poďme signál. Znamená zachování vyrovnaného skóre. Makej, výstup. Výborne, Tevez. To mohlo byť z toho i gól. Pozor, už len 10 minút do konca. Zrychli. Ale ne. Výborne, Pogba, ty si hráč. Ale to som ťa asi... Výborne, poď. A návieť to do stredu. A bomba! Skoro to bol gól. Nevadí. Poď, Baščikovský. To ten dáž nám, tak preto nám seká kvôli tomu dažďu. Ne, zastalo! Výborne, Gigi, super. A bys prvej. To nám seká kvôli tomu dažďu. Nevadí, nakopnem to tam. Ale to je celé špatně. To chtěl zachovat chladnou hlavu. Statistika střelců. Poď, zrychli, ale to čo je za šprint? Čo to je za šprint? Vegetarián. Teď dochází k nepříjemné. 90. minúta. No tak, Ktoré sa bude nastavovať. Skoro takové správně, protože zákrok to byl jeden skvělý. Nastavujú sa 5 minúty. Andrea Pirlo. zrychli, ale vadí. Nevadí. Robert Lewandowski. Blbý dážď. No asi skončil. Kto tam si? Lewandowski, Čelini, Michtari, Vegetarián. A Gigi! Výborne! Mohol to zakončiť. Výborne, Buffon. Už len udržme minútu. Udržme minútu. Udrž. Ale to sú lagy. Byl na pevné obraně. Výborne, Gigi. A dávaj. Kopaj hore. A skvělým vyběhnutím mu šanci zlikvidoval. Zákrok. Penalty. Výborne. No, Vyš rozhodčího ukončil Tak, ideme penalty. Dobre. Penalty. Penalty, áno. No, Takže prvý to mohli skopať Aubameyang určite. Pirlo, druhý Royce. Tevez, tretí to kopne Pogba, Bobby aj Vegetarián. Lučinič a 5. dáme Buffona. Dobre, ja som pripravený. A ja, môžeme hrať. Nepřijde mi, že No, ale nepozerajte kopu. Čo si A je to zrobil? gól. Neviem, ako sa hádže na joysticku. Nevadí, ale dáme gol, počkať. Jo, je to tam. Ani ja neviem na klávesi. No, tak skúsim sa hodiť. Aha, už viem asi. Výborne! Jo, je to tam. Kam skočit. No, Pirlo. Je to tam. No a skúsime sa hodiť. Buffon, to si mal mať. Teraz ide môj miláčik Pogba. No. Bomba do stredu. Áno, bravo. Čo to bolo? Predatori máš na nohách, či čo to je? Skúsim sa hodiť. Áno. To byla
nevadí. Dvakrát sebevědomě No. nevypadá. Pozor na Vučiniča. Výborne, Gól. je to gól. Jaký je stav vlastne? 3-3. Skúsim sa hodiť doľava. A je Prečo to sa tam gól. nešlo hodiť, nevadí, musím dať gól. Všechno teď záleží. O, Gigi Buffon. 1 sme prehrali. Buffon! A Borussia Dortmund jede dále. Buffon. Nevadí. Tak, gratulujem ti. Daj. Hodnocený počkať. hráč. Hendrik Vegetarián. Vegetarián prvý. Strely tu môžete vidieť a my sa s vami lúčime a tešíme sa na ďalšie video a poprosil by som čo najviac lajkov. Čaute.